Potom, co jsme se dívali na reveal Moonova Lamba, tak Broski ještě vydal video na Taryho styl, ale jízda mojimi očami, kam to slovenština divný jazyk, v mojom novom Lambe. Snad se tady nedopustí nějakého Tary incidentu. Ten zvuk je neuveriteľný. Jo, čaute ľudia, moje meno je Moony, vás vítam u nového videjka a dneska tu máme prvé video s mojím novým Lamborghini Huracan Evo. Ľudia, dneska si toto moje autičko ideme zoberať na nejakú projížďku, ideme si urobiť našu prvú jazdu mojimi očami presne s touto GoPročkou a taktiež vám trošku viac dopodrobna vysvetlím, že ako sa na tomto aute jazdilo posledných pár dní, pretože na tomto aute som stihol za pár dní najazdiť skoro 2000 km, ale pozrite sa na to ľudia, je to neskutočné, ako to auto vyzerá. V realite toto auto vyzerá o mnoho lepšie ako na kamere. Na kamere nikdy tieto auta nevyzerajú tak špičkovo a tak extravagantne, ako to dokážete vidieť v realite. Čo je trochu škoda, pretože toto auto... Je to mega pěkný tady z tohohle úhlu, jak to má natočený na té POV kameře. Hele, jak jsem říkal v tom minulém videu, pěkný auto, ale podle mě jako realisticky do života to musí být strašně nepraktický. Jako, myslím si, že fakt, jestli chceš jako si projet Lambo, tak jako za mě dává smysl, že to párkrát do roka pronajmout, projet se v tom užít, ale podle mě jako na nějaký daily život to musí být hrozně nepraktický, ale hele, nebudu to rozporovat, určitě z toho má radost. By ste museli vidieť naživo, aby ste vážne predstavili, že o čom to všetko je. Je to o mnoho nižšie auto, no keď si napríklad porovnáte výšku tohto auta so mnou, no tak reálne toto auto mi je asi po brucho, jo, a to ja mám 178 cm, takže toto auto je vážne nízke. Takže aby som asi momentálne začal tým, že ako toto auto vyzerá a čo sa im na ňom páči. Takže ako prvé by som vážne okomentoval farbu. Farba je Viola Pacifier, na ktorú ste sa ma ako veľmi pýtali, že prečo je to práve fialová. Ľudia, ja som pôvodne chcel svetlo modru na moje Lambo, ale nakoniec svetlo modru mi vyfúkli priamo v Lamborghini. No, to fialové je podle mě hezčí, ale jak říkám, já bych to dal do matně černé. OMG! Keď som chcel platiť zálohu, to som musel nájsť nejakú alternatívu a alternatíva bola presne táto farba Viola Pacifier, ktorá je za mňa ešte lepšia ako tá svetlo modrá, aj skrz to je tá modrá by ku mne viac sedela. Pretože teraz slnko nesvieti, ale keď na túto farbu zažiari slniečko, tak tu dokážete vidieť podtóny ružovej a modrej farby, čo vyzerá úplne perfektne, keď to vidíte hlavne naživo. Taktiež, čo sa týka kolies, no tak mám tu samozrejme zimáky, mám to na zimákach, aby som momentálne mohol jazdiť, ale mám tu 20-kové originál Lamborghini alúčka alebo kola, rimsy, hovoríte si tomu jak chcete, a za tým sa nachádzajú karbonové brzdy s takto žltým brzdičom. Za mňa sú zatiaľ karbonové brzdy perfektné, akurát majú jednu nevýhodu, že ich musím vážne rozohriať, aby fungovali tak ako majú. A teším sa v lete, keď budú škripať, lebo karbonové brzdy väčšinou škripu na niektorých autách. Ale každopádne, čo sa týka predného nárazníku, no tak toto auto vyzerá nádherne, vyzerá o mnoho agresívnejšie ako predošla verzia Huracanu, ktorá vyzerala takto, takže stále. No, to asi jo, ale já v tom nepoznám až tak veľký rozdíl. Akože je sexy, aj všetko jo, ale napríklad táto tu časť jo, toho nárazníku mi príde o mnoho agresívnejšia a hlavne keď to vidíte na objektívoch, ktoré nie sú široko uhla a počíte to auto zďaleka, tak to vyzerá neuveriteľne agresívne. A potom keď sa dostaneme do zadnej časti, tak tu dokážeme vidieť taktiež nejaké zmeny od predošlej generácie, pretože sa výfuky nachádzajú takto v stredovej rovine, namiesto výfukov, ktoré sa na predošlej generácii nachádzali tu. Tak toto vyzerá o mnoho viac futuristicky, o mnoho Jo, ten zadek to má určite lepšie. A taktiež tu aj prebehli nejaké zmeny na grille. Máme tu takto aj honeycomb design a hneď za ním dokážeme vidieť výfukové systémy, ku ktorým si taktiež niečo povieme. Takže čo sa týka vzhľadu tohto auta, no tak do tohto auta som sa absolútne zamiloval, hlavne keď som ho videl naživo. No a teraz si myslím, že ešte predtým ako pôjdeme dovnútra, tak sa môžeme ísť pozrieť do kufra, pretože ľudia, toto auto má kufor vpredu. Áno, pretože v zadnej časti sa nachádza motor. A keď si takto otvoríme kufor, no tak sa tu nachádza tento tu malý kufríček, kde si Komu do toho bys reálně neschoval, nic ti říkám. Tam dáš tak batok s vecma do gymu a skončil sa. Kámo, dám tak maximálne moju tašku, ktorú môžete nájsť na moonomers.sk, alebo teda už asi nelebo je vypredaná, ale môžete tam nájsť kopu ďalších produktov, ktoré tam predávam. Takže jo, dá sa povedať, že sa tu zmestí len taká malá príručná batož. Tam by ses vešel ty? Ha. A je to set, je to samozrejme kvôli tomu, pretože toto auto nie je praktické. Moje praktické auto je Tvoje Lambo je kde? Jakou barvu má tvoje Lamborghini? Ale moja Audina, ktorú som si nechal akurát, že je v servise. Takže nemusíte sa báť, že sa budem vzdávať svoje Audiny ani náhodou. Aj keď je momentálne Lambo moje daily, no tak samozrejme, čo sa týka praktičnosti, no tak absolútne nevyniká. Toto môžeme rovno zavrieť, asi takto nejak. Yes, takže toto je čo sa týka kufru. No a potom sa ešte môžeme pozrieť dozadu na tento 10-valcový motor, ktorého poklop takto dáme hore a momentálne tu môžete vidieť 5,2 litrový atmosférický 10-válec. Výhoda toho, že je motor hneď
za vami je to, že máte krásny zvuk hneď spoza vás. Takže nemusíte sa spoliehať len na výfuky, ale motor počujete hneď za vami, pretože hneď tu a takto máte hlavu. A zároveň tu máme takto označenie V10 a tu je potom usporiadanie valcov. Každopádne, keď takto tento motor zavrieme, tak stále ten motor môžete vidieť cez sklo, ktoré tu je. OK ľudia, takže myslím si, že vonkajšok som vám ukázal dostatočne. Momentálne sa ideme pozrieť dovnútra. Pretože toto auto, aj keď je normálne osobný automobil, že auto, ktoré môže teoreticky šoferovať každý, že čo má bečkový vodičák, tak ja si myslím, že prvý zážitok už budete mať len s nastupovaním, pretože keď otvoríte takto dvere, tak sa vám táto tu kľuka tak. Takže udělám řidičák, tak se taky může rovnou koupit Lambo, to zní jako naprosto skvělý nápad, určitě by se nic nemohlo pokazit. To pripraví pre vás a vy za ňou jakoby zaťahnete. Toto je Huracan, takže dvere stále idú jakoby do boku, nejdú do hora, ako je to na Aventadore. No a momentálne si musíte sadnúť sem do tohto sedadla, ale keď si môžete všimnúť. Možná i ty, co jdou do strany, přijdou praktičtější, jak ty, co jdou nahoru. Nebo, hele, nevím, neskoušel jsem to, ale jenom na první film mi to tak přijde. Tak je to auto dosť nízke, to znamená, že keď ste teda vyšší ako ja, tak budete mať celkom problém sa sem dostávať, ale stále to nie je nič nemožné. V prvom rade musíte dať nohu tu, aby ste to nedávali na lak, lebo ináč ho poškrábete, a potom musíte zadkom nejak sadnúť na toto sedadlo a potom nohu opatrne dať pod volant. Vysokí ľudia majú problém s tým, že si drncajú nohu do volantu. No a potom jednoducho zavriete dvere a ste v Lamborghini. A momentálne ideme urobiť nasledovné. Takže za prvé ideme sa pripútať. Mám tu takéto krásne žlté pásy spolu aj so žltým interiérom, ktorý tu je, ktorý každopádne som si myslel, že bude vyzerať hrozne, pretože ja nemám rád žltú farbu, ale v kombinácii s tou fialovou je to určite. Zajímalo, jak moc si to mohl namodovat ten interiér. Přemýšlím, jestli bych tam vybral nějakou jinou barvu, jako ta žlutá je pěkná. A možná jako k té fialové by víc neutrálně seděla bílá nebo černá, je to takovýho těžko. Určite vec, ktorá je veľmi dobrá. Potom tu máme štartovanie auta, ktoré je veľmi podobné, ako keby ste, ja neviem, išli vystreliť nejakú raketu alebo nejakú strelu proste lietadlom, proste zdvihnite tento tu poklop a dáte štart. A to my momentálne ideme urobiť, takže brzdu máme zošľapnutú a stisneme štart. Bum. A Lamborghini máme naštartované. Teraz, veľmi zaujímavá vec, ktorú toto Lambo má, je to, že nemáte tu žiadne Dčko, nemáte tu proste žiadny drive alebo sport, máte tu proste len park, manuálny mod na prevodovku, aby ste mohli radiť padlami, a potom tu máte reverse, ale nikde tu nemáte drive. Drive, alebo teda na to, aby ste zaradili jedničku, tak na to potrebujete stisnúť toto tu padlo a tým sa vám zaradí jednička. Tu sa má to. Potiky. Fanoušek už načelej. Potom musíme ešte odistiť ručnú brzdu a môžeme ísť. Hell yes! A takýmto spôsobom dokážete proste prinútiť Lambo k tomu, aby sa hýbalo. Toto dokáže urobiť každý jeden človek. Akurát keď chcete s tým ísť na silnicu, tak musíte mať samozrejme vodičák, musíte mať bečko, ináč by vás zastavil policajti, mali by ste po chlebe. Tam vidím moje Lambo v odraze. Jež to auto je tak pekne vyzerajúce, more. Tak, dáme si pozrieť, že či tu nikto nie je. Dáme blinkra. Momentálne sa nachádzame pri Veľkých Popoviciach, lebo sme tu mali fotenie s Drastíkom. Tak, a momentálne sa nachádzame v režime Strada, čo je po taliansky ulica. To znamená, že toto je ten najviac chillový mod, ktorý existuje, ale zároveň je veľmi stupidný. Proste, pozrite sa, idem na nejakú rýchlosť, čo ja viem, 50 km za hodinu a tá Strada to radí na 6 alebo 7. Aké auto radí 6 alebo 7 pri tak malej rýchlosti? Je to veľmi divné. Taktiež mi tam píše upozornenie, aby som si dával pozor na silnicu, pretože je malá teplota, môže sa to šmykať. Takže toto je mod Strada. Žám zablurovaný. A potom tu ešte máme dva módy. Máme tu šport, ktorý v podstate zvýši otáčky auta a to auto je akoby viac pohotové. To znamená, že keď stlačím plyn, tak proste to auto letí. Neuveriteľne moc, aj stále pripravené na športovú jazdu. No a potom tu ešte máme tretí mód, ktorý sa nazýva Corsa, ktorý keď zapneme, tak je to Já nevím, jestli tu rychlost má cenzurovanou pro jistotu, kdyby někde jel jako rychleji než má, anebo jestli je to vyloženě něco v YouTube pravidlech, že kdybys jako se natáčel nějakou určitou rychlost, tak by ti to, jak bys mohl mít problém, ale myslím si, že to je spíš v tom, když jako někde pojede o něco rychleji, tak aby se nesničnul. A on asi tohle měl udělat Tary, akorát škoda, že Tary v jeho videu ještě porušil třeba tak dalších 5 pravidel během toho videa, ale to nevadí. V podstate úplne to rovnaké ako šport, akurát to auto je ešte viac agresívnejšie, je na idli ešte na viac otáčkach a jediný spôsob zaradzovania je cez pádla. To znamená, že jediná možnosť, ako ja môžem radiť, tak je manuálne týmito pádlami. Každopádne, tým, že má toto tu Lamborghini dvojspojku a veľmi premakanú dvojspojku, tak v momente, čo zaradím vyšší prevodový stupeň, no tak v tom momente sa proste tá prevodovka preradí, čo je neuveriteľné, lebo v Audine som na preraďovanie cez pádla musel niekedy čakať aj 2 sekundy. Tuto je proste instantné, proste. Je to proste instant, čo je neuveriteľné. Ty magore, to je zvuk. Super a je to super bezpečné. A ty lidi, kamo, tohle proč bych nechtěl elektroauto?
Poslouchaj to, máš to postavil péro. Pretože keď chcete byť veľmi pohotoví, tak sa na toto auto môžete spoľahnúť. Taktiež, momentálne nie sme na úplne najlepších cestách. Sme teraz aktuálne medzi, tuším, Kamenicou a Jesenicami niekde, pod Prahou. A teraz sa môžete pýtať, že Moon, ako je na tom Lambo na českých cestách. Ja vám musím ľudia povedať, že jazdiť Lambom na českých cestách je úplná pohoda. Z môjho hľadiska zatiaľ. Keby som šiel na východe Slovenska, odkiaľ pochádzam, tam by to asi nebolo také pestré, pretože tam tie cesty sú horšie a nie sú tam diaľnice, nie sú tam žiadne okruhy. Ale tu, keďže žijem v Prahe, tak tu mám D1, Pražský okruh, mám tu Mestský okruh, ktorý je tiež relatívne akože fajn. Potom tu mám D5, D8, mám tu veľmi veľa diaľnic, kde sa môžem prechádzať a zároveň sú tam dobré cesty. Ok, tohto typka asi predbehneme veľmi rýchlo, pretože sa mi nepáči. Ok, dám si Corsa, aby som vám ukázal, že akým spôsobom sa podraďujem. Je to extrémne ľahké, auto je extrémne pohotové a zároveň ešte hrozne rýchle. Toto auto má 640 koní, to znamená nejakých 4... Ty vole, to já nevím, to já bych byl s tím víc jak 50 km za hodinu, ale to je tím, že nemám 370 kW a 500 Nm. Čo samozrejme, auto je ľahké, jo. Toto auto má nejakých 1,35 alebo 1,4 tony. Na základe toho, že kto v ňom sedí a koľko máte natankované, koľko tu máte kapalín a tak ďalej a tak ďalej. Ale aby som sa vrátil ku tým cestám. Aj keď sa nachádzam na nejakej zlej ceste, no tak jediná nevýhoda je, že toto auto je proste tvrdšie, jo. Toto auto je tvrdé, toto auto je športiak a aj keď nemám ten úplne najtvrdší, najšportovejší, najviac závodný podvozok, tak to proste auto nadvihuje, proste hádže to, keď tu sú nejaké diery. Proste cítim to na mojej prdeli. Zároveň aj tieto sedadlá proste sú komfortné, ale nie sú zároveň úplne komfortné ako v mojej Audine. Jo, to je jako, já chápu, že důvod, proč si to lidi kupujou, není nějaká praktičnost nebo bůh ví jaký komfort, protože je to prostě sportovní auto. A hrozně by mě štvalo, kdybych za to auto dal takový prachy a necítil bych se pohodlně v té sedačce. Jenom z principu by mě to hrozně štvalo. A tu ešte môžete získať športové sedadlá a potom karbonové sedadlá, ktoré som ja mal v Dubaji a je to úplná hrôza. To sú proste najviac tvrdé kamenné sedačky, ktorých ledva vydržíte proste 10-15 minút. Na týchto sedačkách ma prdel neboli. Keď ma na tom začne chrbát bolieť, no tak s tým jazdy prestanem, ale zatiaľ je to v pohode. Zatiaľ sa proste nesťažujem, takže všetko fajn. Čo si ale ľudia často myslia je to, že s týmto Lambom škrtám podvozok, pretože to auto je nízke. Ja mám ale výhodu, že súčasťou výbavy tohto tu Lamba je lift, čo je toto tu tlačítko, tu mám takto tlačítko, ktoré keď zmačknem, no tak auto sa mi navýši o nejakých 6-7 čísel. To znamená, že keď napríklad idem do nejakých strmých ulic alebo idem cez nejaké tie veľké retardéry, tie také kamenné veľké retardéry, tak keď idem dostatočne pomaly, tak cez to prejdem úplne v pohode. Takže s liftom nemusím mať žiadne starosti až na to, že musím proste cez tie retardéry a cez tie strmé kopčeky proste ísť veľmi pomaly. Ja si momentálne ešte idem natankovať, pretože mám menej ako 50% benzínu v mojej nádrži a to ma veľmi neteší. Takto veľmi veľkou nevýhodou tohto tu auta je, že hrozne žere palivo, kamo. Toto auto je brutálny nenažránec. A ja vám to hneď ukážem. Do tohto tu auta sa odporúča tankovať 100 oktan, ktorý je aktuálne tu. Ja chodím tankovať na Molky a na OMV, pretože tu mám výhody. A jedna nádrž, prosím vás pekne, s týmito cenami stojí približne 2,5 až 3 000 korún, čo vážne nie je úplne najlepšie. A to Já vůbec nemám přehled v tom, jak moc jsi schopnej dojet takhle s jednou nádrží. To auto je vážne tankovaním každodenná záležitosť. Keď natankujem toto auto do plná, no tak mi napíše, že mám dojazd nejakých 600 alebo 700 km. To je najväčšia lož, ktorú som kedy videl. Možno keď to nechám naštartované proste na mieste, tak vtedy je to možno. Ale realisticky jazdou tohto auta je proste dojazd maximálne nejakých 250-300 km. Priemernú spotrebu mi jak to není moc, no. To jako máš jednu cestu z Olomouce do Prahy a seš o 3 litry lehčí, no, to není moc, ty má. To tam ukazuje 10. Tak, ale když si kupuješ, na druhou stranu, když si kupuješ takhle drahý auto, tak moc asi úplně neřešíš jako spotřebu o pár korun. Až 15 litrov na 100 km, ale toto auto vás nutí proste jazdiť agresívnejšie, ono vás nutí jazdiť tak, aby to proste nehrálo do tej spotreby. Ale zase výhodou je, že keď tankujete, no, tak sa môžete nad týmto autom kochať, že proste aká to je nádhera, aj inžinierská, ale aj dizajnová. Koľko to máme momentálne? Máme už 1600 korún a natankovali sme 40 litrov. Ani cena auta a ani poistenie nie je úplne najhoršie, lebo s tým proste vy ako majiteľ vozidla počítate. Keď si napríklad na toto auto berete leasing alebo nejaký úver. Ale tankovanie je to, čo vás vážne dokáže vysierať. Takže za toto tankovanie mám rovných 2039 korún, čo ešte nie je také zlé. Dobrý deň, prosím vás, zaplatím jedničku a kartu. Tak ďakujem, prajem pekný deň. Majte sa.
Takže natankované máme a teraz ideme pokračovať smerom do Prahy. Aj kvôli tomu, pretože sa mám momentálne v Prahe stretnúť s majiteľom Bluebagu, ktorý mi bude robiť PPF-ko presne na tohto tu Hurakána. Takže teraz nás momentálne čaká cesta cez Pražský okruh na koniec, aby sme sa dostali na D1. Potom cez D1 pôjdeme ako smerom trochu do centra, ale potom odbočíme na Pruhonice a z Pruhonic potom pôjdeme smerom na Šterboholy, kde sa v OC Europarku alebo na parkovisku od OC Europarku stretneme. Tohle auto je, na tohle auto leasing úplná blbost, zadlužení jak hypotéka. Ne, já všeobecně hele, ono fakt hrozně záleží, já v tom nejsem jako zas tak znalej, ale já si myslím, že leasing může naprosto dávat smysl, když víš, že v tom autě budeš jezdit třeba rok nebo 2 a pak stejně budeš chtít jít do jiného. Jasně, pokud to auto chceš mít ty vole na co nejdelší dobu do konce života, tak tam mi ten leasing moc jako nedává smysl, ale fakt pokud víš, že v tom Lambu budeš jezdit třeba rok max, tak jako proč si to na ten leasing nevzít a moc nevidím smysl to koupit za celou cenu, pak to prodat a ve finále na tom proděláš o dost víc, než kdyby si to akorát vzal na leasing. Takže neřekl bych, že leasing je na to úplná blbost, záleží, jaký máš priority. S našim drahým kolegom. V tomto tu Lamborghini. Ten zvuk je neuveriteľný. Taktiež, čo sa týka emócií, tak toto auto je vynikajúce v tom, že keď ste vonku, tak vás neuveriteľne uspokojuje výzor toho auta, ako to agresívne a extravagantne vyzerá. Už len keď to vidíte, kámo, na parkovisku, tak to vyzerá úplne luxusne oproti všetkým ostatným vozom. Toto auto je nižšie, ešte keď má nejakú špecifickú farbu, proste vyčneva extrém z davu. A zároveň, keď ste v aute mě hrozně skýzovalo, abych se bál, že kdybych měl auto, co by fakt brutálně vyčnívalo, tak mi to prostě někdo poškrábe čistě jako třeba ze závisti, nebo že tak škrábne, prostě škrábne ti to třeba klíčem, co jako stát může. Ale jako zase, co jsem se bavil s lidma, co mají nějaký hezčí auta, tak jako většinou to pro ní není až jako zas takovej problém, že jako sem tam se ti stane nějaká nepříjemná zkušenost, ale jsou to vesměs jako výjimky, takže asi jako zbytečný stres, ale i tak by mě to vadilo. No tak vás prekvapí tento nádherný zvuk, ktorý je úplne extrémne dobrý. Hlavne keď ste teda niekde v tuneli. Kámo, ten zvuk, ten by som dokázal počúvať celý čas. Jediná nevýhoda je to, že v tejto verzii nového Lamba, keďže sa jedná o ročník 2022, je nahraný software, ktorý obmedzuje otvorenie klapok do 4500 otáčok. To znamená, že momentálne na tomto Lambe, keď som pod 4000 otáčkami, čo momentálne som, teraz som na nejakých 3,2, 3,3, tak mám proste klapky zatvorené, a to aj keď som v najlepšom športovom nastavení, keď mám vypnuté ESCčko, proste softwarovo sa mi stále. Ale jako vypadá to jako zábava to řídit, jako, že dokážu si představit, kdybych měl řidičák nějakou dobu, měl už nějaký jako něco málo naježděný, tak bych si to klidně jako rentnul na den jenom jako pro ten zážitek. To jako naprosto si dokážu představit. Klapky otvária až nad 4000 otáčok. Ako na... Když jsi někde na nějaké luxusnější dovolené, tak si to tam vezmeš třeba na týden. Napríklad teraz som 3,5 a momentálne pozerajte. Je tam cítiť ten rozdiel, pretože toto auto so zatvorenými klapkami je takmer úplne bez duše, pretože v momente, keď to zaradíte nejaký nižší prevodový stupeň, tak je to úplná vražda, kámo. Čo ti dáva? To je extrém, ešte tie pops and bangs, jak to má. Veľmi blbá vec ohľadom tohto videa je to, že cez GoPročku to nikdy nebudete počuť tak, ako to počujem ja, pretože tá GoPročka veľmi znižuje audio na základe... Mě by zajímalo, jakou to tam má repro soustavu, jak dobře hrajou songy v tom autě. Mojho hlasu a nikdy to vo svojich sluchatkách nebudete počuť tak, ako to počujem ja za mojou hlavou. To znamená, že keď chcete vážne realisticky počuť 10 válec, tak si proste musíte nájsť kamaráta, ktorý vás v 10 válci zväzie. Alebo môžete sa pripojiť na moje Hero Hero, kde každý mesiac v mojej komunite ľudia súťažia o osobné stretnutie a zväzenie mojim Lambom. Každý jeden mesiac, takže môžete sa pripojiť na moje Hero Hero. Taktiež máte tam aj exkluzívny content, informácie z môjho súkromného života a tak ďalej. Dáš, len hovorím. Ale teraz späť k Lamb. Hneď potom čo mi budú robiť v Bluebagu PPF-ko, no tak hneď toto auto zavediem ku Zácovičovi, ktorý mi na tomto aute bude robiť straight pipe a taktiež mi tie klapky nastaví tak, aby som ich vedel ovládať ja diaľkovým ovládačom. Každopádne mŕtve uhly na tomto aute sú neuveriteľne zradné. Proste nič nie je vidieť v určitej rovine, takže na viditeľnosť si musím dať neuveriteľné bacha. Toto je brutál, toto je úplná závislosť. To je úplná nádhera, proste toto auto. To znamená, že toto auto bude znieť ešte hlasnejšie, ešte lepšie a vyťažím z tohto výfuku úplne maximum, pretože keď si kupujem 10 válec, tak chcem, aby aj dobre znel. Toto tu Lambo neuveriteľným spôsobom sedí na
A ako je to ale furt to nie je až tak dokonalé, ako napríklad Porsche GT3, v ktorej som sedel pred nejakou dobou. Toto auto vám dáva neuveriteľne veľké sebavedomie, pretože všetko, čo si zmyslíte, tak toto auto proste dokáže urobiť. Chcete sa zaradiť, dynamicky dokáže to, nezradí vás to auto. Chcete pridať, proste to auto to dokáže a to zrýchlenie je neuveriteľné. Chcete urobiť nejaký manéver, toto auto vám to povolí. Akurát som sa chcel zaradiť tu, akurát musím mu dať zo zákona prednosť, pretože ide z pravého pruhu. Takže asi tak, momentálne ideme na smer Praha Uhrineves lomeno Prúhonice. To je paráda. To je úžasné. Na sobě flex, Mickey na boty. Kámo, za mě jako oblečení není moc jako flex. Já fakt jako co beru jako flex, tak jsou třeba nějaký šperky, hodinky, auto, definitivně, ale oblečení za mě jako fakt není moc flex. A přijde takový jako, cool, tak máš mikinu za 30. Nice. Víš, jak jako nevím, no. Oblečení jako reálně nepřijdeš jako takový flex. Možná jsem jako tím už jako otupělej, ale dost jako větší nějaký flex mi fakt přijdou ty šperky, auto nebo třeba nějaká nemovitost. Brutál, absolutný brutál. Každopádně, velmi zaujímavá věc. Nemáte tu žádnou páčku. A boty? Tak je moc ne, já to fakt, já oblečení neberu jako nějaký flex nebo status symbol, já oblečení beru jako prostě spotřební zboží, který nosíš, protože se ti líbí. Já prostě jak k tomu nemám tak velký vztah, já třeba když mi bylo 16-17, tak jsem byl úplně do toho zblázněný, že Yeezy vole, Jordany, oh my god, to je drip ty magore, ale nevím, teďka už to jako spíš vnímám jako, no tak mám nějaké oblečení, co se mi líbí, ale v životě bych to jako nevnímal jako jo, půjdu tady po flexi ty vole s botama, prostě nevnímám to tak moc. Na blinkere ani páčku na stierače. Všetko máte na volante. To znamená, že máte na volante aj napríklad ďalkové svetlá, samozrejme tie blinkere a potom aj ostrekovač a stierače. Blinkere prosím vás pekne dávate tak, že presuniete prst, dajme tomu doľava. Môžem to napríklad urobiť teraz, vidíte, blinker sa mi zapol a keď ho chcem zrušiť, tak proste to tlačítko stlačím a tým vynulujem alebo zruším to blikanie. Budem divný, ale mne sa toto neuveriteľne páči. Jediné miesto, kde sa mi táto funkcia nepáči, je keď som na kruháči a teraz sme pred kruháčom, takže vám to všetko ukážem. Ja si tu zapnem automat, lebo som sa mi nechcel radiť. Proste pozrite sa, idete do kruháča. Samozrejme, keď idete do kruháča, no tak blinker nedávate, ale potom... Když máš boty za půl mega, já se v tom, jak se v tom nějak nepohybuju, tak já tu hodnotu toho prostě nedokážu jako tak docenit. Pro mě to jako nebude mít takovej wow efekt, jako když třeba někdo bude mít pěkný hodinky, a je to hnedka téma, co je mi trochu blížší, nějak se o to zajímám a dokážu to tam u toho jako víc jak to říct, ty vole, docenit tu cenovku, jo, ale já prostě tady tohle u oblečení moc nemám, já to u oblečení prostě takhle nevnímám. Keď odchádzate z kruháču, tak ten blinker už dať musíte. A momentálne máte takto vytočený volant a musíte tu hľadať, že proste kde je ten blinker na to, aby ste ho dali takto doprava. Ja osobne nemám nič ani proti rýchlej jazde alebo proti turovaniu počas nočného kľudu. Proste toto som schopný stále ako mladý hlupý autičkár tolerovať. Ale keď niekto nedáva blinker na kruháči, tak toto absolútne nenávidím, pretože zbytočne zdržiava ľudí, ktorí už dávno v tom kruháči mohli byť. Ty typku nemá zapnuté svetla, GG. Tak a momentálne sa tu nachádzame pred veľkým spomaľovákom. Takže momentálne čo urobím? Tu a takto mám tlačítko, ktoré znázorňuje lift. To znamená, že toto zatiahnem a momentálne tam na Musí být otravný, já to furt myslel, abys ten lift nezapomněl dát. Stačí fake repliku a je to, kámo, fake repliky jsou ti úplně k hovnu. Kupovat si repliky nebo nějaký fakey je ti úplně k hovnu, protože je za mě o dost lepší si, když už tak koupit nějakou nahrážku toho brandu, ale alespoň nebudeš vypadat jako úplnej pozér. A i kdyby to jako byly jedna ku jedné repliky, že to nejde poznat, tak kdyby ses dostal do nějakého okruhu třeba úspěšných lidí, tak ty lidi na základě nějaké kratší konverzace třeba poznají, že prostě pozér seš. Jo, to je jako, já moc jako nevidím důvod, proč si u věcí kupovat repliky nebo nějaký fakey. Já si nedokážu představit, že si fakt koupíš nějaký fake, nedokážu si třeba představit, že bych si koupil fakeový hodinky, které normálně stojí půl mega, koupil si nějakou repliku za 15 000 a cítil bych se dobře, kdybych to nosil. Já bych si připadal jako úplná sračka, prostě proč? Proč bych si místo toho nekoupil nějaký jiný hodinky třeba za 10, co jsou ale originální brand a je to aspoň jako, má to nějakou hodnotu. Nechápu, proč by si prostě kupoval fakey nebo repliky, nechápu to. V dashboarde mi bliká symbol liftu, ako je zdvíhanie auta. Väčšinou to trvá takých 3 alebo 4 sekundy. Ja samozrejme teraz som to urobil trošku neskôr, ale teraz nás tu čaká veľmi veľký a strmý proste spomaľovák, ktorý musím prejsť vážne veľmi pomaly, ale keď ho prejdem,
tak som mega v pohode. A teraz ten lift môžem znova dať dolu. Samozrejme, vy ako majiteľ takéhoto nízko auta musíte vážne na tieto veci myslieť. To znamená, že potrebujete poznať to miesto, kam idete. Momentálne napríklad do Waze pridali funkciu, ktorá vám ukazuje spomaľováky. Ďakujem. A tam je to napríklad veľmi napomocné. Teraz napríklad lift vôbec nemám, ale keď idem dostatočne pomaly, úplne celé auto nadskakuje, tak sa samozrejme nič nestane. Za skoro 2000 km, ktoré som najazdil, som ani raz neškrtol podvozok. Vážne, Praha je na to v poriadku. Keby som bol na východe alebo niekde vážne ako OK, tak to je docela příjemný překvapení. V dedinskej oblasti, tak by to už bolo o niečom inom, ale Praha, musím povedať, že mega fajn a nebojím sa nikdy o to, že škrtnem, skôr sa bojím o to, že to proste bude nepohodlné. Napríklad táto cesta je veľmi nepohodlná a ešte aj trochu dierata, to znamená, že ja ako vodič musím dávať pozor non-stop na to, aby som sa proste tým dieram vyhýbal a aby som bol pohotový, čo sa týka liftu. Ale samozrejme, keď si takéto auto kúpite, tak si musíte očakávať. Samozrejme, ten pocit z toho auta a to, že vlastníte takéto auto, úplne zakrie tú nechuť týchto povinnosť, pretože keď to proste podradíte trošku, oh my god, tak hneď máte dôvod preto, aby ste neriešili žiadne negatíva ohľadom tohto auta, pretože toto je, čo dokáže toto auto, tak je absolútne neuveriteľné, čo vám dáva, oh môj bože. Symfónia hlavne v tých vyšších otáčkach. Ty vole, to je úplný hrot. Jako to přeřazování zní mega dobře, ale já bych měl taky schýzu točit takovýhle jako videa na GoPro, kde řídíš, protože kámo, ty komentáře lidí, co ti budou kritizovat každou jednu věc nebo každý jeden přešlap v tom řízení, ty vole, na to bych neměl nervy to číst. Samozrejme na to, aby ste takto dokázali alebo mohli motor vytáčať, tak samozrejme potrebujete mať dostatočný nájazd na danom aute, to znamená, že minimálne 1000-1500 km už musíte zajeť s tým autom a taktiež musíte mať motor rozohrianý. To znamená, že ja osobne, keď vychádzam z baráku, tak ľudne jazdím aj na tú nudnú stradu na tom automatickom režime, len kvôli tomu, aby som si motor zahrial, aby sa zahrial motor, prevodovka, olej, všetky kvapaliny a tak ďalej. Až potom môžem pomaličky ten motor viac a viac vytáčať. Toto auto je na to stavané, samozrejme. Mimochodom, toto auto neuveriteľne berie pozornosť. Vyšlo v testoch algoritmu a v testoch atraktívnosti ako najlepšie auto spoločne s Bugatti, tuším, ktorí majú najlepší wow efekt, najlepší wow faktor. To znamená, že já řekl nejvíc rozpoznatelný, no. Jako třeba Bugatti, tak už jako, je to furt strašně rozpoznatelný brand, ale přijde mi, že je o dost výš jak Lamborghini. Prostě Lambo, každý ví, co je Lambo, nebo alespoň to někdy slyšel. Či už na YouTube, alebo v iných médiách, alebo vo videoklipoch, alebo dokonca aj v realite, si ľudia najviac z týchto všetkých super luxusných aut budú všímať práve Lambo vo všeobecnosti. Samozrejme, keď sa nájde nejaký človek, ktorý je viac akože zaujatý do Ferrari, dajme tomu, tak si bude viac všímať Ferrarka, jo. Ale vo všeobecnosti ľudia, ktorí sa do aut napríklad nevyznajú, tak Lambo im príde ako najviac exotické auto zo všetkých super športových aut, pretože je to taká ikona. Ale samozrejme aj ja ako majiteľ Lamba dokážem priznať to, že keď som sedel napríklad v takom Porsche, tak mi to dávalo lepšie sebavedomie, čo sa týka zatáčania, čo sa týkalo držania na ceste. Takže vo svete aut žiadne auto nie je dokonalé a vážne si musíte nachádzať dôvody, prečo si to auto kupovať a možno to kombinovať aj s nejakou väčšou zbierkou. Každopádne viditeľnosť tohto auta je relatívne dobrá. Som prekvapený, pretože napríklad keď mám nejakú zvláštnu križovatku, kde sa musím vážne ako veľmi pozerať do boku, tým, že ja som nižší, tak moje sedenie je to úplne v poriadku. Keby som mal napríklad 190 cm, tak by som mal hlavu nacapenú takto hore, proste už pri strope. To nic nevidíš. Ale už by som toľko vecí nevidel. Tým, že som takto akože nižšie, hovorím, mám 178 cm, tak vidím ako je všetko úplne krásne, nádherne a úplne bez problémov. Z peťaku taktiež, keď nemám krydlo, ako to má napríklad STOčko, tak taktiež vidím všetko v poriadku. Viditeľnosť také A7 je samozrejme, že lepšia, jo. Ale zase, na čo to auto mám? Toto Lambo som si kúpil kvôli tomu, pretože je to proste srdiečkárske auto. Proste sú to emócie. Keď tom sedíte a keď to vážne precítite naživo, proste tie vibrácie, to, že ako to má zvuk hneď za vašou hlavou, ako symfóniu vám to proste hrá, aký efekt to vzbudzuje pri ľuďoch, ktorí sa na to auto pozerajú. To je presne to čaro, ktoré proste musíte vstrebať naživo. Ale samozrejme, každý je svojho názoru pánom. Mňa napríklad tie klapky veľmi štvú, pretože momentálne napríklad, keď som na neutrali, tak to auto normálne ako otvorené klapky má, ale v momente, čo zaradím jedničku a idem napríklad, ja neviem, 2 km za hodinu a viac, vtedy už sa klapky zatvoria a mňa to hrozne štve, pretože ja keď si kupujem do frasa 10-valcový atmosférický motor Lamborghini, proste ambasadora celého superšportu, tak je irónia, že mi niekto zhora zakazuje počuť svoj vlastný motor, ktorý som si ja sám kúpil. Za mňa je to neuveriteľná buzerácia a som určite proti tomu, aby sa toto do aut dávalo. To už ani nehovorím o tom, že 10 valce sa už nepredávajú. A toto je posledný Nebudu lhát, tomu vůbec nerozumím, nepochopil jsem, co říkal.
Přijeme, že Lamborghini dostává hodně často hate, jakože je to takové levné auto z levného materiálu. Že mi je to úplně jedno, protože každý si koupí, co chce. To se vůbec nevyznám, nedokážu posoudit. Je sice na poměr výkon, jak moc to dává smysl. Registrovaný Huracan, ktorý som v Česku alebo na Slovensku mohol nájsť. Takže ja vlastním posledného nového Huracan Evo, čo je neuveriteľné šťastie a som rád, že som to stihol. Taktiež veľmi otrávna vec. Keď si napríklad chcete zmeniť hlasitosť, tak to je vec, ktorú priznám, že je úplne na hobby. Za normálnych okolností by ste tu mali mať niekde kolečko, kde si upravujete hlasitosť vašeho rádia alebo vašeho CarPlaya alebo čokoľvek. Nie. Tu v lampe musíte stisnúť tlačítko a až po stisnutí takto slajdiť po obrazu. Ty vole, tak to je teď mě odradilo, už nechci Lambočku. OK, aby ste našli vašu hlasitosť. Repráky v tomto lampe sú fajn, akože nie je to úplne najväčšia akože filharmonia, ktorú dokážete mať napríklad Bang & Olufsen, proste v mojej Audi neznie o mnoho lepšie, ale proste basy to má, chýba tu subwoofer, ale je to vyloženie ešte fajn, dá sa to považovať ako za dobré reproduktory. No subwoofer, tak to ne, vole. Ale kámo, tento tu dzinzik proste na upravovanie hlasitosti, kto si to pýtal sem? Keď ste to na Revueltu, tak či onak na ten volant už vrátili. Lamborghini, prečo? Prečo ste to nemohli proste dať? Čo vám napadlo? Čo ste mali v tej hlave počas toho, ako ste dostali tento gloriózny nápad? Ale to je jedno. Proste existujú tu pre nejaké skratky, nejaké tri prsty, že mám akože stiahnuť, ja neviem. Ešte som sa to nenaučil ovládať, neviem. Ale potom, čo tu je ešte veľmi zaujímavé, je to, že toto auto je štvorkolové, ale ten výkon dokáže stále preniesť na zadnú nápravu podľa toho, že ako veľmi šľapem na plyn. Toto auto dokáže poslať až 90% výkonu na zadné kolesa a vpredu sa v podstate iba udržuje tá trakcia. To znamená, že driftovať sa s týmto autom dá, nie je to úplne rovnaké ako zadokola, lebo stále je tam ešte ten výkon na predných kolesách, ale ide to stále relatívne ľahko a videl som to u Jacoba, takže celkom sa teším, keď na tomto aute budem mať zjeté gumy, aby som to mohol vyskúšať taktiež. Samozrejme, toto auto má taktiež aj natáčanie zadnej nápravy, čo napríklad Performante, keď mám taký pocit, no tak nemá. To znamená, že napríklad do mesta s týmto autom môžeme ísť úplne v pohode, pretože má lepší rate, lepšie sa vytáča a je to proste viac praktické. A všetko to dokážete vidieť tu, keď si kliknete na Vehicle. Tu teraz môžete vidieť, že koľko výkonu mám na akých kolesách. Momentálne som mal 90%, momentálne mám 75-76% výkonu na zadných kolesách, momentálne mám 100%, lebo len cruisujem. A tu mi potom ukazuje stupne, že ako mám vytočený volant. Vidíte, teraz mám 1 stupeň, lebo samozrejme som na ceste, nebudem tu jak spaceship. robiť toto. Momentálne sme na Šterboholách, takže doprava je na hobby. Tento typek, keby sa dal do ľavého pruhu, aspoň mi uvoľnil miesto, lebo ja idem doprava, rovno dám blinker. Hej, ale to auto v tom odraze toho Merglu, hej, toto auto je tak pekné. Toto je vážne jedno z najkrajších aut, ktoré som kedy videl. Možno jediné... Má to start stop? To som ani nevedel, toto auto má start stop. Tak to si robí srandu, tak to je extrém. Tak to je... Bro, unlocknul nový achievement v polovině. Úplný hrot. Lamborghini Huracan Evo má start stop. Ok, nenechám sa tým uniesť. Tak, momentálne sme v Europarku a ideme na parkovisko, ktoré sa nachádza tu do dier. Okay. Tuto môžem takto nechať a tu takto počkám na Bluebaga a pôjdeme moje Lambo naložiť. Takže ako hovorím, takto keď som momentálne na športe a auto je v idli, tak klapky sú normálne otvorené. Ja vám tu možno ešte nechám kopročku, aby ste počuli ten zvuk. Je to úplný extrém, hrozne hlasné to je. Auto môžeme nechať vychladnúť a tým pádom som vám ukázal moju prvú zajištku alebo moju prvú jazdu mojím novým Lamborghini Huracan Evo. Ľudia, dúfam, A to hrozně pěkný ty světla, ty. Ste si toto video užili, určite s týmto autom budem vydávať ešte viacero videí, takže určite dajte odber na môj kanál, keď ho ešte nemáte. Samozrejme nejaké nápady do videa s týmto Lambom mi určite môžete napísať. No, dobré videjko, ale čas se podívat na komentářovou sekci. Že by nový pirát silnic. Tady jsou v pohodě komentáře, musíme to dát od nejnovějších. Že dobré, jste nebejtili lidi v komentech, jsou v klidu. Naprosto normální komentářová sekce. Tak to má být. No hate, no hrot. Tak to mám rád.